Po měsíci v Norsku. Není to tak růžový, jak jsme si na začátku mysleli. Ale furt je to lepší než doma. A to je vlastne celé video. Jo. Ne, tak my sme vlastne tie prvé videá mali úplne rúžové, strašne všetko dokonalé, bezchybné v tom Norsku, nič nás neprekvapilo a stále sme čakali nejaké ale. Ono to ale tam takový nenápadný bylo už, když jsme si vlastně hledali pro mě tu práci. První takovej otazník byl vlastně v Oslu, kam jsem měl nastoupit do první práce, takový jako docela zajímavý práce. Ale komunikace s tím člověkem, se kterým jsem se byl vlastně napřímo v té firmě, byla taková, že potřeboval nutně slyšet a popovídat si na FaceTimeu s mým nějakým bývalým zaměstnavatelem, kdo by dal prostě dobrou referenci. Ale protože prostě lidi v České republice zas tak často moc neumí anglicky, obzvlášť jako obchodníci nějakých manuálních prací. Spíš nemají ochotu mluvit anglicky. Nemají ochotu a podobně. A obecně jakože moc lidí v České republice neumí anglicky, tak to byl docela problém. Takže to fungovalo tak, že on je vždycky odkázal na to, že hele, nedomluvíme se, takže mi pošlete e-mail s otázkama, které chcete zodpovědět a já vám na to zodpovím. To řekl ten bývalý zaměstnavatel. První teda otázka byla, že já jsem vlastně jako podnikatel, takže schánět nějakýho jedno z mých bývalých zaměstnavatelů. OK, koho prostě nereálný, když ty lidi jsem vlastně jako hrozně dlouho neviděl. Tak to je první. Tak to úplně nebylo to, co on chtěl slyšet, takže jsem historicky hledal někoho, kdo by tohleto pro mě udělal a vzhledem k tomu, jak jsou Češi strašně ochotní, tak to byl docela problém, ale podařilo se. Každopádně ten člověk, vzhledem k tomu, že neuměl anglicky, tak prostě odkázal na e-mail, načež teda oni mu poslali nějaký soupis otázek, on jim na to odpověděl. A pak mi ten člověk až na potřetí vlastně řekl, kdy mi 3krát řekl, jo, jasně, berem tě, jenom potřebujeme komunikovat s tím člověkem, tak na potřetí mi řekl, hele, promiň, my nemáme čas čekat na to, až ten tvůj bývalý zaměstnavatel bude mít čas si s náma popovídat. A já, OK, na co jste mu teda posílali e-mail s otázkama. Takže to byl takový první za mě. Pak vlastně druhá zkušenost, co se týče, teď už jsme tady v Darviku a tak u mě všechno jako růžový, co se týče peněz, hodin, přístupu, úplně všeho. Jo. No, mne sa vlastne po mesiaci naskytla, sme tu vlastne už mesiac a mne sa teraz naskytla taková akože príležitosť robiť brigádu. Jo, dá se to tak nazvat brigádu. Niečo ako, môžem som povedať poločas, half time. Half time. Polovičný úvazek. A vlastne minulý týždeň v pátek mi vlastne ten z tej agentúry, ktorý nám už predtým, jak sme hovorili v tých videách, vybavil to bývanie a tebe tú prácu, tak mi napísal, že by mal nejakú možnosť tohto úväzku, že to potrebuje strašne súrne ten zamestnávateľ a že to je od ďalšej stredy aktuálne, ale že veľmi by mu pomohlo, ak by som to zobrala, pretože je problém zohnať niekoho, kto to bude robiť 4 hodiny denne. To bylo 2 týdny zpátky. 2 týdny zpátky. Tak som povedala, že OK, tak asi do 5 minút mi proaktívne poslal zmluvu do agentúry a zmluvu k tomu zamestnávateľovi, kde samozrejme tá zmluva vyzerá ako iba nejaký hárok papiera, že tam vlastne nejsú žiadne potrebné informácie, že mnohí totiž to nepíšu úplne do tých zmluv všetko. Že napríklad nepíšu tam, či dostanete súkromné auto a ak ho dostanete, tak to tam vôbec není v tej zmluve. Že vy vôbec ako nemáte na zmluve, že proste máte auto na provoz. Já třeba například informaci ve smlouvě o autě vůbec nemám. No. Čiže keď s tým niečo spravíte, tak je to proste ich starosť. Takisto tam nejsú vôbec ako presne definície, čo vaša pracovná ponuka a tá pozícia obnáša. U nás predsa, keď idete do práce, tak proste dostanete, tvoja práca vyzerá od vtedy do vtedy a robíš toto. Málo kedy sa stane, že proste robíš niečo navyše a keď už niečo robíš navyše, tak si strašne akože urazený, lebo proste to nemáš na zmluve. A prečo by si to mal delať? No tak ak máte túto mentalitu, tak Norsko není pre vás, pretože na zmluve nemáte nič reálne. Máte tam čas a ten čas je vlastne úplne iný, než reálne oni pracujú, pretože väčšinou majú na tej zmluve od 8. do 16. ale reálne pracujú od 7. do 13. A aj to je veľakrát. To je můj případ, protože já pracuji od 7 do 1, ale hodiny vlastně, co mi řekl jako šéf, ať si normálně regulárně píšu jako 8 hodinovky denně.
Takže ste tam menej času, ale reálne máte na výplate 8 hodín zaplatených. Jedno, kedy skončíte, proste to máte fixnú výplatu. Čo je zase super. No, lenže... tak mi teda veľmi proaktívne poslal všetky zmluvy, ktoré potreboval a potom som mu teda o 3 dní, ten pondelok, napísala, že ako to teda vyzerá, nech mi pošle presnú adresu, pretože oni tam mali samozrejme úplne inú adresu na tej zmluve, než reálne pracovné miesto. Tak som mu v pondelok napísala, že či to teda platí, pretože mi nedal žiadnu info a o 2 dní som mala nastúpiť, lenže som nevedela kam. Tak on povedal, že áno, platí, ale spravím ešte double check. No, po double checku, asi po 3 hodinách mi napísal, dobre, tak začiatok je teda oficiálne o týždeň a pol. Takže ešte týždeň a pol sa to vlastne posunulo, čo už to nám trošku smrdelo, pretože to bolo strašne ako súrne hľadáme. Ale neriešila som. Prešlo asi 5 dní a čakala som už potom počas víkendu, že mi teda ten z agentúry napíše nejaké informácie, pretože tým, že aj ty si mal vlastne na zmluve úplný čas práce, tak som vedela, že asi aj ja budem mať úplný čas práce, plus keď si pozrite stránku, tak je to od 7, ale na zmluve od 8, tak si to chcete proste ako nejakým spôsobom vyjasniť. No, ale vôbec mi ako nenapísal, vôbec to neriešil, tak som sa mu ozvala v nedeľu, že nech mi dá teda vedieť, že čo a jak, že proste som nedostala žiadne informácie, iba mi povedal, že vtedy a vtedy buď tam a tam a pýtaj sa po Janovi. Po niekomu sa máš pýtať. No, otvor dvere a hľadaj Jana, ten už ťa akože pošle. No, nastal deň D, to dnes, tak 6:50 si ma vysadil vlastne pred firmou, kde ma pustil jeden Nor, ktorý na mňa rozprával norsky, aj keď som na ňo rozprávala anglicky. Tak som mu povedala, že sorry, I don't understand you. A on že, ok. A pustil ma dnu. Vlastne mi iba otvoril dvere, povedal mi, že tu je jeho kancel a on išiel niekam dole schodmi. A ja som taková bola, že mám ísť s tebou, alebo mám ho tu počkať? Ešte som sa to spýtala, vieš, lebo on išiel proste bez slova, iba preč. A on že, môžeš ho čakať kdekoľvek. A išiel niekam do miestnosti dole. Tak som si teda sadla do tej chodby, že tak nebudem tam akože prechádzať, keď neviem kde čo ako. No, prešlo 10 minút, prešiel jeden starší pán, ktorý došiel z dovolenky mesačnej a bol úplne mimo. Tak iba povedal, že on je na ceste, teraz som mu písal. Dobre, tá cesta trvala ešte ďalších 10 minút, čo je vtipné, pretože celý Narvik máte obehnutý tak za 3,5 sekundy. Takže došiel asi 7:10 s tým, že Norovia moc nepodávajú ruky, keď sa s ním idete zoznámiť. Hlavne tá staršia generácia mi príde. Ešte v tej agentúre áno, že to už je takové trošku... Už to má od nás, že si to asi patrí nejakým spôsobom, ale inak Norovia starší vôbec ako nepodávajú ruky. A oni vedia veľmi dobre po anglicky, ale veľakrát sa tvária, že nevedia po anglicky, som si všimla. No, to je jedno. A proste som sa spýtala, či je to teda ten Jan, za ktorý mám ísť. On že A začal si ďukať na telefón, zapol si v kancli svetlo a mňa nechal stať na chodbe a on si išiel sadnúť za stôl do svojho kanclu, ne? Tak ja som bola taká, že zavolá ma tam za ním, alebo mám zostať tu. Tak som neriešila, lebo bol na telefóne, ne? A potom zrazu na mňa na chodbu zakričal From Czech? A ja, že aha. A on, že OK. A niekto za tebou za chvíľu príde. Zobral si hrneček na kávu a odišiel preč. To bola naša celá komunikácia. Tak som zostala zase na tej chodbe sedieť a prešlo ďalších 10 minút, 20 minút. Už bolo 7:40, či koľko? 7:36 som sa postavila, že dobre, idem sa rozdýchať von, pretože ľudia, čo okolo mňa chodili, sa vlastne ani nepozdravili už potom, už úplne ignorácia. A oni vlastne všetci odišli do nejakej miestnosti, že išli si dať kávičku, asi snídanie a tak ďalej, ale mňa tam nikto nezavolal, mňa tam nechali vlastne na tej chodbe, čož mi už na začiatku prišlo takové zvláštne, my sme spolu vlastne volali. Což není takový, jakože určitě teďka někdo namítne, že hned čekáš, jakože se s tebe všichni posadou. Ne, to se nečekalo, čekalo se nějaký základy slušnosti, jo? Že ti řeknou, OK, hele, někdo přijde, ale pojď si s námi dát zatím třeba, já nevím, čaj, kafe, jo, nebo něco, pojď s námi pokecat, odkud seš, jo, nějaké jako základní. Alebo aby mi aspoň ponúkli, dáte si vodu, kým budete čakať. Alebo proste taková, že aspoň vidíš tú starosť od toho človeka, alebo že je ti to trápne, že ten človek tam čaká, keď je tam prvý deň. A ne, že prostě tě tam nechají jak opici prostě na chodbě, no. No, dobre, možno to moc prežívam, ale je to proste prvý deň a robí to veľkú vizitku pre mňa ako toho človeka. No, tak som potom vyšla von, lebo už ma to nebavilo, my sme spolu celý čas volali, lebo ja som nemala čo robiť a ty si išiel akorát do práce, tak si vyplnil čas. No a potom prešlo vlastne
Bola som tam od 7, od 6.50 som si tam teda sadla, ale rátajme, že od 7 a bolo 7.40 a nikto nikde. Proste nikto ma absolútne neriešil, tí ľudia, čo už tam došli, tých pár, tak začali odchádzať do práce a mňa nikto neriešil. Tak som teda napísala tomu, my sme spolu teda volali a sme sa dohodli, že teda mám ísť preč, že toto není úplne dobré akože správanie, že sa nám to nepáči. Já jsem ti vlastně řekl, prostě ať jdeš, že se k tobě nikdo takhle nebude chovat. Zas tak tolik tu práci jako nepotřebuješ a... A vlastne ten bod zlomu nastal, keď som napísala tomu nášmu, čo som myslela, že dobrému kontaktu, akože z tej agentúry. A ja som mu vlastne napísala nejakú správu v zmysle, dobre, odchádzam z tohto miesta, pretože som tu od vtedy do vtedy, nikto si ma nevšíma, nikto mi nedal nič a iba si ma tu posúvajú. A vlastne jeho prvá reakcia bola, som prekvapený, ja s nimi mám dobrú skúsenosť doteraz. A vlastne potom iba povedala, že prečo som mu nevolala. To jsem ti i já řekl. Jo, že mala som zavolej mu, ale ja som mu napísala, pretože bolo predsa 7.40, ja som nevedela, kedy on za prvé vstáva a nechcela som ho budiť a predsa keď bol hore, tak som čakala, že mi zavolá na tú SMS-ku. Ty jsi vlastně před tou firmou furt jako Jo. stála a když napíšeš, hele, tak já jako asi jdu, protože nikdo si mě tady jako nějak jako nevšímá, nebo nevím ani, co mám dělat, za kým dělat, co kde jak, tak kdybych já byl ten člověk, tak tě jako hned volám a prostě co se děje, OK, vydrž tam, já tam někoho seženu. Jo, to sme ale my, ale proste Nóri sú takoví, že ty chceš tú prácu, ty si to rieš. Čož mne sa teda úplne moc ako nelíbí, pretože to tak úplne není. A on mi vlastne napísal z agentúry, že mala som ísť za tým Janom a vyhľadávať si, kde kto je. Lenže k tomu som mu ja napísala, že ale ja som tu prvý deň a ja som išla za tým človekom, na ktorého si ma smeroval a ten človek ma už neriešil. Som sa dozvedela, že som mala čakať na nejakú Viktóriu, pritom tam bolo 6 chlapov a ja medzi tým. Takže celková tá komunikácia... Jedna ženská tam okolo tebe prošla, ne? Jo, ale tá hneď odišla. Som ani nevnímala. To by bylo jako docela zajímavý, kdyby to byla ta... Ne, to nebylo, no. Tak třeba někde jako dělala, jakože makala a tam potřebovali právě tebe. To si nemyslím, pretože by si vymenili hneď slovo, vieš, že ťa tam čaká henta. No. Ale proste ja som teda išla preč, že proste trošku sa mi to nepáči a keď si toto dovolili prvý deň, tak tá komunikácia a všetko bude vyzerať hrozne aj na ten ďalší deň. S tým, že vlastne ten z agentúry sa mi už potom vôbec ako neozval. Ani sorry, ani nič, proste za chaos, tak som to brala, takže keď sa mi na tú správu ani neozval, tak to asi nie je taká súrna pozícia. Ale to je jedno proste, ale to veľké ale, čo sme zistili v tom Norsku je hlavne to, že Nóri sú strašne super, ak všetko vychádza a ak robíte presne veci podľa toho, jak je to pozitívne a je to super a vy ste spokojní s nimi. Ale v momente, ak je nejaká konfrontácia, tak oni to vôbec nevedia vykomunikovať. Oni začnú ísť do protiútoku trošku, že vlastne je to vaša chyba. Že oni nevedia povedať sorry, som si všimla, ani jedenkrát nevedia povedať sorry. A radšej proste sa začnú akože doťahovať. A nebo místo toho, aby ti řekli promiň, tak ti nezvednou telefon a dělají mrtvýho brouka. Jo, takže Nóri sú super, ak ste s nimi za dobré, ale v momente, ak je nejaký prúser, pritom o nič ako nešlo reálne, hej, ale ak je nejaký prúser, tak už to úplne není pre nich. Mám tady známýho kolegu, je to Ukrajinec, je tady 2 roky, je mu 20 let a je tady za studiem. Má tady už delší dobu rodinu a místní lidi nebo Nory zná ne z pohledu jako práce, ale z pohledu jako studia, že se s nima aktivně vydává jako v běžném životě, nejenom jako na stavbách, ne. Studuje tady elektrikáře, co říkal. A bavil se s ním právě že o Norech a nezávisle mi řekl, že hele, dávej si pozor, i tohle to má prostě druhou stránku. Že Norové jsou strašně fajn, jakmile se jedná o pozitivní věci, ale jakmile prostě se jedná o negativní věci, tak jsou úplně jiný. Nekomunikujou, nezvedají ti telefon, nebo naopak prostě říkají, že všechno je tvoje chyba. Takový ghostery trošku. Takže nezávisle mi tohleto vlastně řekl i on a my se v tom akorát ubezpečujeme, no. Je to tady prostě strašně fajn, potkáš Nora jako na ulici, cokoliv, ale jakmile jde o nějakou konfrontaci a nemusí to být hádka, prostě máš problém, tak toho člověka jdeš konfrontovat, byť slušně, tak Norné, no, to je tvoje chyba, anebo ti nezvedne telefon, nebo odejde. Alebo se iba urazí a už si pro něho skončil. No. Tvůj vlastně první pohovor byl tady tady v největším hotelu
dá se říct, který má jako jednu z nejstarších hospod v Norsku. Jo, historicky. Jedna z prvých úplne v Norsku. No a vlastne my sme momentálne v Narviku a ja som hodne ako obmedzená, čo sa týka pozíc pracovných, pretože bude potrebná norština alebo nejaký vodičák na C-čko aspoň. No, takže my sme sa vlastne prišli a hneď prvý deň sme sa mali stretnúť s ním, teda mal si sa s ním ty stretnúť. Prvý deň sme sa mali stretnúť s tým chlapom z tej agentúry, lebo vlastne sa riešila iba tvoja práca. No a on sa hneď začal pýtať, že čo ja a čo moja práca, tak som proste povedala, že ja robím ako na dálku nejaké veci a tak. A potom Mne asistentku. Áno, iba tebe. A potom mi vlastne za pár hodín na to vlastne dal vedieť, že je nejaká ponuka práce akože číšničky v hotelu. A na to si dávajte ako sakra pozor, pretože bola som takto na 2 pohovoroch v priebehu asi 3 dní v tom Narviku. Hneď prvý týždeň, čo sme tu boli. A ak vám Nor povie, že má pracovnú ponuku napríklad v hoteli alebo niekde, že číšnik a obsluha, tak to znamená číšnik, romeno uklízečka, romeno si tam stále a lomeno máš asi tak 40 smien a ste tam 2 holky na celú tú prevádzku. Takže ak si budete hľadať prácu napríklad v gastre, tak musíte rátať s tým, že robíte úplne všetko. Úplne všetko. Pretože jak sme boli na tom pohovore, tak to bolo, že no, ja mám tady vlastne ten podnik a tam teraz potrebujem na 2 mesiace, lebo je strašná sezóna. Potom v priebehu 5 minút povedal, že máme hore veľkú akože reštauráciu, tam potrebujem tiež občas vypomôcť. Potom som sa ho vo výťahu pýtala, že aké sú smeny, tak povedal ráno 4 hodiny alebo 6 hodín, potom ideš na 4 hodiny domov a potom si tam do 11. večer. A potom, jak sme išli dolu tým výťahom, jak mi ukázal tú reštauráciu, tak povedal, občas treba pomôcť ešte aj tuto, sú snídane, jo, takže to už mi úplne časovo ako nevychádzalo s tým, jak mi to hovoril. A potom mi ešte povedal, že jo, občas treba pomôcť s úklidom po tej snídani a tak ďalej a vlastne si zistil, že vlastne odtiaľ ani neodídeš. Takže tam vlastne budeš od 6 do 11 do večera a na 2 hodiny přijdeš domů si odpočinout. No. To bola jedna teda pracovná ponuka, o 3 dní som mala ísť robiť. Ještě bych rád podotknul, že proč já jsem řekl, zakázal tu práci, tak to proto, protože ta představa, že já si chodím v klídku na 6 hodin do práce a ja vyplujem a partnerka se mi tady jako sedře, tak to ne, no. Takže to sme odmietli, pretože nebolo to ani nejak zaujímavé platovo, ani nič a bola by som tam stále, plus máme proste 2 psov a povedali sme, že úplne sme nedošli do toho Norska robiť zase proste o hubu, jak sme robili v Česku. A potom o 2 dní ten pohovor, to bolo niečo vlastne podobné, s tým, že tam potrebovali niečo na úklid a to bola iba brigáda. No, okrem toho, že teda pani celý čas sa rozprávala iba s pánom z agentúry, pretože anglicky nič moc, tak jej prvá otázka bola, či zvládnem robiť rezervačný systém na recepcii. Tak som bola taková, že zaujímavé. Jo, já jsem chtěl jenom podotknout, že znova by si makala celý měsíc, byla to práce jenom na měsíc, mám za to, a za ten celý měsíc vlastně, když si se úplně nakonec zeptala na peníze, tak ti s úplným klidem řekla, jak kdyby to bylo normální, jo, to je za 10 000 NOK za celý měsíc. Takže nejakú 21-22 tisíc v českých. Na český, jo, a to jsme si řekli, OK, a to jste měl říct jako první, to bychom si to ušetřili. Ako ono to je v pohode, hej, na to, že to máš ako, lebo aby to ľudia zase pochopili, je to proste brigáda a na brigádu je fakt ako hodne 22 000, hej. Keď si to tak vezmeš na české, na brigádu, jo. Lenže... Na to, že tam pracuješ celý dny a každý den, tak... Počkej, ale... Dobre, ale nejsi tam každý deň. To zase nejsi každý deň, ale robíš tam úplne všechno, jo. Asi tam väčšinu času sám, pretože v tých hoteloch a v tých, čo sme videli, tak väčšinou sú tam 2 ľudia na všetko. A jeden z toho je majiteľ, ktorý nič nedelá, takže není to úplne super a keď som sa potom vlastne bavila s tým pánom z agentúry, že prečo je to zrazu a vždy je to ponúka proste na 3 pracovné pozície, keď ideš na jednu reálne, tak vlastne zistíš, že budeš robiť 3 veci. Tak on povie, že no, oni mi to veľakrát ako nepovedia a tak ďalej, takže u nich úplne zlyháva tá komunikácia a oni si práve že myslia, že my ako cudzinci, keď sme tu, tak proste tú prácu nutne takto potrebujeme a zoberieme všetko, mám pocit. Souhlas. Je to tady fakt jako znát. Mně se to teda nestává, moje profese je to docela hodně žádaná, protože lidí s mojí profesí tady moc není. Ale... Povedz prečo. Protože
Já konkrétně jsem tady vlastně jako řidič kamionu a řidičů kamionu nebo nákladáků obecně tady moc není. Není tady moc dobrých řidičů, teda za prvý nutno podotknout. A za Ale druhý, že celkovo. jakože celkově ty lidi jako tady neumí řídit, nejsou zbrklí, že jezdí ohleduplně, ale neumí řídit. A co se vlastně jsem zjistil, že i jako řidiči na nákladáku oni moc neumí řídit. A vzhledem k tomu, že já v tom mám zkušenosti jako fakt bohatý a můžu si troufnout říct, že v tomto oboru jsem fakt jako dobrý. Ne jenom jako jezdit jako rovně, ale obecně tady těch věcí je docela dost, co je potřeba zdolávat. Ale co se týče řidičáků na kamion, Cčko, Ečko, tak já jsem se teďka bavil právě že s tím Ukrajincem, který si tady dělá řidičák a říkal mi, že řidičák na Bčko stojí 100 000 NOKů. Na český je to zhruba 220 000, teď si nejsem jistý, 220 000. No, okolo tak nějak. Nějak tak. A Prostě cez 200. na Cčko, jenom na Cčko, nebo jen se o profesáku ani o Ečku, ale jenom na Cčko stojí 280 000. Tak nějak. Českých. Aha, na český. Potom samozřejmě rozšířený na Ečko. Takže preto tu toľko ľudí nemá tie papiere. Že je to fakt jako na začátek velká investice. A ano, je to tady fakt hodně dobře zaplacený tohle profese. Takže Norsko je super, nelutujem, že som tu, ale sú tam ale. A vlastně z toho důvodu nám stačí, když to tak řeknu, moje práce, protože v klídku si do 1 hodiny prostě jezdím kamionem a pak vlastně přijdu domů, chvilku pracuju na financích a ty mi zatím děláš asistentku a vlastně tyhle ty příjmy nám úplně krásně stačí, protože i tohle je krásný. Nějaké doporučení? Doporučení, myslím si, že ak sem náhodou plánujete ísť, tak myslím si, že ak budete chcieť ísť na úplne prvú prácu do Norska, že nemáte ani D-number, ani tu nie ste nejako evidovaný, tak asi super využiť agentúru. Ja teda odporúčam tu Job Zone, pretože mi prídu docela ako férovi. Neberú vám hlavne províze z vašej výplaty, lebo sú platené od zamestnávateľov. Hele, našel jsem na internetu nabídku nějaký litevský agentury, to byla úplně jako náhoda, že jsem na to zabrousil. Viděl jsem práci prostě šoféra kamionu a takže na to zavolám a najednou litevský číslo, tak si říkám, to je divný, ale OK, zkusil jsem to, já mám taky český číslo v Norsku. Tak jsem to zkusil, zavolala mi to paní, která seděla v Litvě, ne, tady v Norsku. A jo, scháníme řidiče, já ani nevím kam vlastně. A říkám, OK, dobrý, tak asi mě první zajímá, jakou smlouvu mi pošlete, kolik hodin po mně budete chtít denně pracovat a kolik mi za to dáte. Tak smlouvu, jako s tím se docela cukala, že ve smlouvě byly nějaký úplně sračky s prominutím. Co se týče hodin, tak od pondělí do neděle, samozřejmě jako maximum, co prostě řidič jako může vyjezdit a ideálně jako celý dny, jakože 12-13 hodin denně, tak si říkám, tak to si toho dneska vlastně ani neužiju, to pro mě nebude mít smysl. A co se týče vejplaty, tak samozřejmě 280 jakože NOKů, dejme tomu jako nějaký průměr, co se mezi řidičema jako dává a z toho si ještě berou právě že provize. Z toho si berou ještě třeba 20%, 30%, no 30%. Takže ve finále se si to propočítal, že budu jezdit ještě víc, jak v Česku, kdybych dělal řidiče a býval bych si vydělal víc, ale skrz ty provize vlastně bych si vydělal tak nějak i stejně jako v Čechách. Tak jsem si vlastně říkal, v čem by byl rozdíl, kdybych dělal řidiče kamionu tady a kdyby jako v Čechách. Zase tak tolik jako to nepotřebuju, tu práci. Takže určite, ak sa vidíte prvýkrát, tak je dobré využiť nejakú agentúru. Samozrejme, ak chcete ísť pracovať do Norska, tak mi ani logika neber, aby ste išli cez Litvu alebo iné agentúry, keď chcete ísť do Norska. To je moja prvá akože informácia, pretože sme videli veľa videí, kde sa ľudia strašne sťažujú na agentúry a potom zistíš v priebehu toho videa, že to je vlastne z Litvy alebo z Polska alebo podobné agentúry, že vlastne s Norskom to nemá nič spoločné, okrem toho, že to sídli v Norsku. Takže ak chcete ísť pracovať do Norska, tak určite využívajte norský systém. Jobzone je v tomto super, že vlastne vám nebere procenta z výplaty, pretože sú platení od daného zamestnávateľa, ktorým dohadzujú tých
zamestnancov. Ještě podotknu, že ta litevská agentura mi chtěla poslat litevskou smlouvu. Takže bych byl Čech, pracující v Norsku s litevskou smlouvou. Tak to mi vůbec jako nedávalo smysl. No, to sú proste špekulanti. V čím je vlastně ten rozdíl teďka, tak to, co si vydělám tady za ten čas, tak bych si přes tu litevskou agenturu v životě nevydělal a někdy bych dělal 13 denně. Takže tak. Ale potom do budúcna je určite oveľa výhodnejšie ísť mimo agentúry, pretože tie platové podmienky sú úplne inde. Je to super na začiatku, pretože budete mať zamestnávateľa, ktorý vám bude môcť ďalej posunúť nejaké referencie, hej, na vás, pretože je to proste NOR. A aj tak väčšinou tie Job Zone alebo podobné agentúry sú na 2 mesiace, takže... A když budete chtít, tak vám tady s tím začátkem pomůžem. Ja už nemám dobré meno s ním, ale toto pán jo. Takže asi tak. Norsko je super, krásne, ale musia sa ľudia trošku pripraviť na to, že je to tu trošku náročné s tými ľuďmi. A ja si myslím, že to je tým, jak sú strašne izolovaní. Že oni sú takoví trošku samotári, introverti, že prehodia s tebou 2-3 slova a potom im to už stačí. Že potom už, ja idem na hike. Už mám dosť, musím ísť z prírody do prírody. Ale tak je to tu lepšie, všetko tu funguje. Máme to tu rádi tak jako tak a právě jsme si udělali takový plán, jak si koupit domeček. Možná ještě letos. O tom možno niekedy na budúce. Počítejte s tím, že bude video, jak moc náročný nebo lehký tady je koupit si dům. Je to ľahšie, než si nájsť prácu. Mám pocit. Dáš si rybu? Půjdu dneska na ryby? Chtíme jen rybu? Takže toľko k tomu. Elis, povedz.